využívam príležitosť na to, aby som vás srdečne privítala na našom stretnutí s umením ilustrácie, s výtvarným umením a čo je dôležité, s tvorcami týchto krásnych vecí. Tak ako som hovoril, čo najbláznivejšie zvieratko. A to nemusí byť zvieratko, to môže byť aj buldozer tam spoločne, so slonom. Obrovský, ešte len nápad, že takže sa chcela buď budívať. A tieto deti sú tak super. A som úplne v šoku, čo všetko vedia. A sú tak veľmi šikovné. A o mnoho kreatívnejšie ako podaktorí z nás. To bude jak? To budú aj víťazi? No jasné, že... To aj dneska budú vyhlasovať. Yes! S malými študentmi. Dá sa poviem ešte k tomu viac, že ako to budeme robiť, čo budeme robiť. Rozdeli sa na skupinky a nielen to, že iba urobíte, že namalujete, nakreslíte tieto obľúby, figúry, vymyslíte nejakého robotoslona alebo neviem čo to